Odchočom mrholí. Dáždik poprcháva. Brat za bratmi plače, túžiť neprestáva. V bojné srdce jeho viac radosť nevstúpi. Vzdialen od vás vzdychá, pod lisicou čupí. Sokola tu nie, to laštovka spí v lese. Ktože moje túžby k Dunaju zanesie? Po vodičke poslať lístoček beľavý, bojím sa, že v srieni dakde sa zastaví. Vetrík, ten sa krúti, zberá sebou smeti, tie počerné hory s lístkom nepreletí, slza slzu zmýva, na srdci mám mnoho, kohože vypravím k vám, bratia, koho? Keď sa búrky zídu a strela zaskučí, oddám túžby mračnám, vám ich hrom doručí. Na smutnej Orave húsky sa kúpajú, volám na ne šura. Ohlas mi nedajú. Odkiaľ ste, šuričky, odkiaľ prileteli? Či ste moje húsky dakde nevideli? Ver ste ju videli, tam zachočom žiali. Čo ste jej sebou klampy nepojali? Príde búrka v lete od poludnej strany. Ktože moju húsku vezme do ochrany? Pokiaľ krdlik celý, jastrab vás nezraní. Ale jedna húska, tá sa neobráni. Dobre vám, husičky, kým spolu chodíte. Keď sa rozprchnete, krídelka zvesiť.